Buongiorno priatelia, vítajte na najrýchlejšom okruhu v kalendári a my sme si s Richardom Gondom pripravili ešte jednu špecialitu. Monopost Ferrari, to je jasné. Sme na štarte. Ale Rišo, čo z toho bude? Áno, neštartovalo sa svetlami na šťastie, lebo cez toto halo by sme videli ale iba vlajkov. Opäť sme si pre vás prichystali takéto kombo, zaujímavé, lenže tentokrát je to aktuálny monopost a stará klasická trať Monzy ešte s takou čerešničkou na konci, ale k tomu sa dostaneme. Žiadne Vidíte. Šikany, priatelia, žiadne šikany. Žiadna šikana, ani tá prvá, hneď bola kurva grande, čo zistíte zrazu, že to je naozaj zákrutá, lebo v podstate dnes vás to trošku trápi, iba keď je veľmi veľká voda stojaca. Lesmo 1, Lesmo 2, tuto o chvíľočku Ascari. Tento most je tu stále a uvidíte prečo. Za chvíľku. Prečo ťa tak klepe, Rišo? Lebo ideme momentálne 360, otvorené DRS. No a blížime sa ku parabolike. Samozrejme, trošku sme si, ako je typické pre Monzu, upravili aj aerodynamiku, dali sme krídla čo najnižšie, práve kvôli tomu, že chceme dosiahnuť čo najväčší top speed, ale teraz... Aj osmičku hľa, tam môžeš dať. Dám aj osmičku, keď vytočíme toto. A pozrite sa. Starý oval, skúsim to celé podržať naplno. Kokos, ale klepete ako na dve jednotke. Šialené, toto je šialené. Hlavne keď si predstavím, čo to bolo kedysi, ale OK. Teraz sme tu teraz s týmto aktuálnym 380. Sledujte Rišo simulátor, ale, normálne sa celá miestnosť otriasa. Ale ja ako regulérne cítim proste veľké G-čka. Takže pripájame sa zase na cieľovku z boku, to je zase z paraboliky a prichádzame štandardne práve tu, je práve tribúna, prvá pri šikane, ktorá je práve tu. Teraz sme ju samozrejme preleteli zase naplno. A taký ten múr, ktorý v podstate vidíte, keď ste na tribúne pri tej prvej šikanej, lebo hneď na začiatku si sa tak spýtate sami seba, že prečo tu takí Taliani, alebo na čo tu postavili tak proste stenu, takto kolmu. A potom vlastne zistíte, že tam je na vrchu zvodidlo, že ono to vlastne nie je úplne rovný múr, ale dole sa to trošku zrezáva, zaobluje. A potom si uvedomíte, že ono to je vlastne stará trať, ten oval. A vtedy vám nabehnú zimomriavky na celé telo. Myslím, že každý, ktorý mal možnosť tam byť, hlavne na Formule 1. 381! Tak si to vychutnal. Parabolika! Jemný štrkáčik. Čiže vidíte, nie je to úplne kompatibilné. To nebezpečie by tu bolo šialené, keby sa to malo dneska takto jazdiť. Hľa, tam bol nejaký maršál hneď pri krati. Priatelia, tak čo na to hovoríte? Stará versus, ani nie že nová Monza, ale s týmito mašinami. Rišo, ja som sa normálne o teba bál. Perfektné, perfektné.